viete, čo sa mi stalo? Poprosili ma natočiť toto video. A viete, čo mi napadlo? Čo ja vám teraz asi tak mám povedať. Čo ja môžem teraz týmto ľuďom povedať. Nežijem zrovna svoje najslavnejšie časy, by som povedala, nejaké super duchovné výšiny, respektíve som povedala, že sa mám dosť ťažko. A úplne mi to začalo napadať, že čo ja vám asi tak teraz môžem povedať. Poznáte to, že keby tí ľudia o mne vedeli, keby vedeli hento a toto a všetky nejaké moje skrytosti, podľa mňa každý z nás to pozná. A už to prišlo, klasika. Všetky pohľady vaše na mne. Jeden pohľad, druhý, vymyslíte si napríklad pohľad perfektnej mamičky, ktorá má na sídlisku 4 deti a všetko zvláda ľavou rukou a vy zrovna fakt reviete na svoje deti. Alebo pohľad nejakých super svätých duchovných ľudí a vám sa fakt zrovna nedarí úplne dobre modliť. A najhorší pohľad zo všetkých bol ten môj vlastný. To poznáte, to je proste takto príde ten pohľad a ja už vidím, že sa začínam so všetkými porovnávať a to je hrozne prísny pohľad. No ale keďže už niečo viem, tak som si povedala, že bacha Marišinka, rýchlo naspäť pod Boží pohľad, rýchlo preč z tých všetkých ľudských pohľadov. No, lenže nie je to až taká sranda ísť pod Boží pohľad, keď zrovna máte pocit, že ten Boží pohľad nie je až taký super radostne milujúci. Lebo ja si tak predstavujem, že respektíve úplne som si uvedomila na sebe, že predstavím si, že ten Boží pohľad teraz na mne je, že super Marišinka, dobre, snaž sa, ale poponáhľaj sa naspäť, ešte to musíš vylepšiť, že nie je to také super radostné, ako keď si sa zrovna vrátili z Campfestu alebo z Father's Heart, to sa Boh z vás tešil superne, alebo zo mňa, alebo z Incense, keď som sa vrátila, to bolo super. Teraz je ten pohľad trošku taký, že no tak netrpezlivý, že už si pohni naspäť. A viete čo? Je to úplne nezmysel. Je to úplný nezmysel. A je to parádne nebezpečná polopravda. A uvedomila som si, že zlý funguje vždycky takto, že on mi nenatlačí do hlavy nejaké klamstvo, že Boh ťa nemá rád, lebo teraz frešíš. Ale dá mi tak nenapadne do hlavy, že vieš čo, ten jeho pohľad na teba nie je teraz až taký radostný. Že už tak nervózne si ťuka po stole, že kedy sa trošku dáš dokopy. A je to úplná kravina. A chcela by som vám povedať dneska jednu vec, ktorú si naozaj veľmi dobre zapamätáte. To je, že žiadna negatívna myšlienka, ktorá vám beha v hlave o vás, nie je od Boha. Žiadna negatívna myšlienka, ktorá príde od tebe, ktorá ťa utláča a obviňuje, nie je od Neho. Pretože On je náš obhajca a nie je žalobca. Počula som teraz také anglické video a tam bolo, že he is the best advocate. A mňa normálne zaujalo to slovo, že advokát, si predstavila takého, že ja som nejaký zločinec a dostal som toho najlepšieho advokáta, ktorý ma proste z toho úplne vyseká, že on je advokát, ktorý ešte aj vie o mojich zločinoch a ide ma z toho vysekať. Minule som bola na sedmičke u kapucínov a mám pocit, že mi to aj Boh tak z viacerých strán stále opakuje jednu vec. A hovoril tam ten kňaz, úplne obyčajská stará pravda je to, že viete čo, že Ježiš je váš úplne najlepší priateľ a že sadnite si k nemu každý večer a vylejte si pred ním srdce. A že wow, super, no, nemala by som na to zabúdať, vylievať si pred ním srdce ako pred svojim najlepším priateľom. A ten kňaz potom pokračoval, ešte hovoril, že viete čo, že vylejte si pred ním srdce, potom pozrite, čo je na jeho srdci. Že zdvihnite ten pohľad a pozrite sa, čo je v jeho očiach. A počúvajte ho. A že to je podľa mňa presne tá pravda, že zdvihnem ten svoj pohľad od svojich blbých predstav o tom, že Boh sa fakt tešil zo mňa, keď som bola po Incense, Father's Heart a Campfeste. To bol radostný pohľad, teraz je nervózny. Ale že keď sa na neho pozriem, tak zistím, že to tak nie je a že počúvať, čo je na jeho srdci, že čo si on o mne myslí. A chcem vás poprosiť, aby ste to robili ešte dnes. Zavri sa do svojej komórky, odstrel všetky tie pohľady, ktoré na teba dneska prídu, zostaň pod jeho pohľadom a potom, čo mu všetko vyrozprávaš a vyleješ si pred ním srdce, tak proste len ticho zostaň sedieť, klačať pred ním, ležať
a počúvajme, čo je na jeho srdci. Ja sa to chcem veľmi učiť. A ešte som si na vás vymyslela, že keďže viem, že tieto pohľady ľudí stále znovu prichádzajú aj na mňa, aj na vás, takže vám cez toto video úplne dám chrobáka do hlavy a ten chrobák bude v Božom slove, ktoré vám teraz zaspievam a vždy, keď vám napadne tieto nejaké ľudské pohľady, tak si začnite spievať tento žalm. Jasné? Teraz ho zaspievam. Moment. Na neho hľadte a budete žiariť. Tvár vám neščervenie hanbou, neščervenie hanbou. Na neho hľadte a budete žiariť. Tvár vám neščervenie hanbou, neščervenie hanbou. Na neho hľadte a budete žiariť. Tvár vám neščervenie hanbou, neščervenie hanbou. Na neho hľadte a budete žiariť. Tvár vám neščervenie hanbou, neščervenie hanbou. Keď sa budete ešte stále hanbiť, tak si to zaspievajte ešte 100-krát. Na neho hľadte a budete žiariť. Tvár vám neščervenie hanbou, neščervenie hanbou. Na neho hľadte a budete žiariť. Tvár vám neščervenie hanbou, neščervenie hanbou. Keď na ňu budete hľadiť, tak toto sa vám potom môže stať, že vás Duch Svätý naplní a odpadnete v jeho moci. Tak bacha!